Poprosím vrátiť ten čas naspäť, áno, čo hovoril pán primátor, áno? To pán primátor takéto psie kúsky robí pravidelne a ak som to zvyknutý. Potom taká jedna praktická otázka na pani Kardošovu, ak tu je, ak nie je, tak prípadne na pána primátora. Mala tu vystupovať 24. mal tu byť koncert Lucii Bílej, ktorý bol zrušený. Bolo tam jednoducho napísanie vás technických príčin. Chcel by som vedieť, z akých technických príčin, lebo ma niektorí ľudia to požiadali, aby som sa na to spýtal. Bol tu výstup pána primátora k vystupovaniu pána Smatanu, kde ako pána Smatanu skritizoval, že chodí nepripravený a zdržuje. Ja si naopak myslím ako občan, a nielen ja, že v podstate pán Smatana je možno jeden z mála poslancov, ktorí tu vystupujú konštruktívne, dávajú tu rôzne podnety, návrhy. Sú tu poslanci, ktorí tu nedokážu vystúpiť možno za celé volebné obdobie. Sú tu konkrétne takí občania, takí poslanci. Sú takí poslanci, ktorí tu možno vystúpia raz za dve konania týchto zastupiteľstiev. A pán poslanec Smatana, ktorý tu vystupuje, nemôže toto všetko suplovať. Že pán Steiner, sa nepozeráte. To bolo k týmto veciam, k týmto bodom. Vy ste jeden z tých, ktorí dneska ma ani necekli tu, hej, a v podstate akurát sa múdro tvária. No, teraz sa vrátim k tomu, čo tu vyplávalo v tom poslednom bode, tie mestské lesy, tá špina, ktorá sa tu vyrojila a vynorila. Začnem citátmi, ktoré tu povedal pán primátor Janas. Že to sú staré riechy, za ktoré nikt tu prítomný nemôže. Ja chcem povedať a upresniť to asi tak, že sú to staré riechy, na ktoré sa vždy to nové vedenie odvoláva na tých svojich predchodcov, ako sa odvoláva teraz primátor Janas na primátora Adameho, ako sa Adame odvolával na primátora Lackoviča, ako je to takto bežne zaužívané. Ale chcem upozorniť pána primátora Janasa, že on tu bol ako poslanec už od roku 2008, čiže nie je tu prvé volebné obdobie. To, že tu bol pán druhý konateľ vo funkcii od nie tohto volebného obdobia, ale konkrétne od 22.4.2008, ako som to už povedal minule, neviem, či to zase zabudol pán primátor, alebo skrátka slabá pamäť. Čiže je tu pán druhý konateľ, pán doktor Karásek, 5 rokov, hej, má plnú zodpovednosť za to, čo sa tu udialo na tých mestských lesoch. Upozorňoval som tu asi 5 krát na tomto zastupiteľstve, čo sa tam deje. Keď som mu položil zo pár odborných otázok, tak v podstate žiadnej sa nevedel vyjadriť. No a v podstate dospelo to až do tohto štádia. Spomeniem tu ešte druhý citát od pána Karáska, som rád, že prišiel, a ktorý povedal, zhodou okolností sa dostal na tento post. No, myslím si, že tá zhoda okolností bola naozaj veľmi zaujímavá. Začal niečo o tom hovoriť aj pán poslanec Smatana, ale veľmi kulantne a veľmi jemne. Ja to môžem povedať na plné ústa, lebo bol som priamo pri tom, keď sa táto zhoda okolností udiala. A to bolo výberové konanie na riaditeľa mestských lesov. Súvisí to aj s tou SMS-kou, pán primátor, na ktorú ste ma zase minule upozornili, že prečo nedám podnet na bývalého primátora, že ma obvinil. Súvisí to s tou SMS-kou, kde som v podstate upozornil tohto bývalého pána primátora, akým spôsobom sa robí výberové konanie. A to som ešte nevedel v tom čase, keď to výberové konanie bežalo, že v podstate hlavným výberovým aktérom tam bol syn pána doktora Karáska, ktorý celé toto viedol. A následne pán doktor Karásek sa stal druhým konateľom mestských lesov. Pritom by som povedal, neviem, či vie rozoznať smrek od buka. Hej. Toto je... Poprosím ešte, však niektorí ste nechali... Pol minútky ešte... vám dáme navyše, aby ste neboli ukrivdení za to moje rečenie, takže ešte pol minúty poprosím pre pána Ševčíka. Dobre. Takže toto je na margo toho, čo tu dneska vám prebehlo a tej špiny, ktorá sa tu vyplavila, na ktorú som tu 5 rokov upozorňoval a na ktorú vlastne teraz došlo. A pobavila ma ešte jedna vec, hej. Pobavila ma tu jedna vec, že padlo tu akože zo strany pána primátora taká výhrada, že zastupiteľstvo, alebo respektive tieto konania verejné nemôžu byť
týchto mestských lesov, hoci je to vlastne majetok mesta, teda majetok vo všetkých občanov. Lebo by sa mohla, budem citovať, by sa mohla prezradiť obchodná stratégia firmy. Ja vám môžem zodpovedne povedať, že vy o žiadnej obchodnej stratégii firmy mestské lesy ani nechyrujete. A nemáte šajn. Vašou jedinou starosťou je dostať odtiaľ čo najviac peňazí. Vážený pán Ševčík, neviem, ako ste to mysleli, ale ja som z mestských lesov nedostal nikdy ani korunu, nebol som nikdy v žiadnej dozornej rade, nebol som nikdy v žiadnom orgáne, ktorý by bol v mestských lesoch, tak si to dôrazne vyprosím toto, aby ste mne tu také niečo rozprávali. Za druhé, prečo tu nebola Lucia Bíla, vám pani Kardošová povie, bez problémov, niektorí poslanci, žiaľ, alebo našťastie, chodia pracovať na mesto. Sú každý deň na meste, vybavujú na úrade pre svoje volebné obvody, sedia s úradníkmi a snažia sa robiť. Niektorí, žiaľ, 2 mesiace neprídu a potom sa vyriešia na zastupiteľstve. No bohužiaľ aj takto je. A ja sa nevyhováram a nikdy nebudem vyhovárať na svojich predchodcov. Vždycky som poukázal na fakty, ktoré sme našli a za činy, ktoré som ja urobil ako primátor, si plne zodpovedám a aj budem do budúcna zodpovedať. A nebudem sa plitko vyhovárať na poslancov a na iných ľudí. To, čo si ja tu zodpovedám, to si aj zodpovedám. A nebudem sa na nikoho vyhovárať. Takže veľmi zvažujte, akým spôsobom zatiaľ tu chcete ľudí len urážať. Pani Kardošová, prosím vás, odpovedzte pánovi Ševčíkovi. Prosím do mikrofónu, aby to bolo počuť. Koncert Lucie Bílej organizovala agentúra Svetlá nad rampami, s ktorou spolupracujeme viackrát. To nie je naša prvá spolupráca, tak ako aj s ostatnými organizáciami, agentúrami. A to, že sa ruší nie len v Považskej Bystrici tento koncert, ale ruší sa viacero koncertov na Slovensku z rozhodnutia manažmentu speváčky a kapely, nám bolo oznamené z agentúry, čiže PX Centrum pri tomto neprišlo k žiadnym nejakým finančným stratám ani ničomu podobnému. Je to na rozhodnutí agentúry, ktorá zabezpečuje speváčku a takto nám to bolo povedané, ale ja si myslím, že všetci ľudia, ktorí mali záujem o tento koncert, boli takto informovaní aj od mojich kolegyň v Turistickej informačnej kancelárii. Ja si nemyslím, že sa museli spýtovať prostredníctvom vás. Ďakujem. Vážené pani poslankyne, vážení pani poslanci, to bol posledný príspevok prihlásení do dnešnej diskusie. Ešte je tu pán Karásek. Čo sa vám ja mám vyraziť, pán Ševčík, mestským lesom? Ja v mestských lesoch som nikdy v žiadnom orgáne platenom nebol. Som z titulu svojej funkcie ako primátor mesta, to je zo zákona, som valným zhromaždením, čo je úplne bezplatná funkcia, ktorá vykonáva sa zadarmo. Raz, dvakrát do roka zasadnem, keď treba schváliť dokumenty, ktoré pripravuje dozorná rada a manažment. Ja vám k tomu nemám čo povedať. Možno podľa seba súdite aj ostatní, ako by ste tam vysprávali. To je možno vaša vec. Ďakujem. Ešte pán Karásek je prihlásený raz. Dve vety. Vidím, že mestské lesy sú dneska hviezdou zápasu, tak aby sme to aj ukončili v tomto duchu. Tie otázky, ktoré mi tu opakovane dáva pán inžinier Ševčík, to sa už tu vlečie niekoľko rokov, vychrl to na mňa raz celú salvu otázok, ktoré samozrejme si nikto nevedel ani zapamätať. Drzo to po mne požadoval, aby som si ich zapísal. A keď som ho potom vyzval, aby bol taký láskavý a tie otázky mi predložil písomne, že nemám žiaden problém na ne odpovedať, ale poprvé musím vedieť, či som oprávnený mu na ne odpovedať a podruhé si musím niektoré veci upresniť, aby som mu neodpovedal na nezmysly, tak nikdy takáto písomná odpoveď už neprišla. Z toho sám usudzujem, že v tomto prípade nejde o informácie, ide iba o prezentáciu pána inžiniera Ševčíka, ktorý toto už predvádza dávno. A čo sa týka výberového konania na miesto prvého konateľa, tak to už je úplný vymysel, tak s tým ja ani moja rodina nemá absolútne nič spoločného a už vôbec neviem, čo by som tomu dodal. To je úplná blbosť. Pán doktor, ja sa k tomu vyjadrím len už záverom. Ja si myslím, že je úplne zbytočné, že my reagujeme na všetky tie urážky, ktoré sem táto osoba chodí na nás nakydať. Ono by bolo najlepšie to len vypočuť a v tichosti mlčky prejsť, pretože to nemá žiadny zmysel na tieto urážky odpovedať. Ale nie takto som chcel zakončiť zastupiteľstvo, pretože bolo dneska veľmi dôstojné napriek ťažkým témam. Ja si myslím, že treba vám poďakovať všetkým.
Ďakujem, pani poslankyne, pani poslanci, za dnešný naozaj veľmi dôstojný, aj keď pracovný, niekedy možno ostrý priebeh dnešného zastupiteľstva. Ďakujem pracovníkom mestského úradu, ktorí tu boli zodpovedali na vaše otázky. Ďakujem prítomným občanom, ktorí tu boli, a dovolte mi, aby som vám zaželal všetkým príjemné leto.